V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť menu do stránky a taktiež aj vysúvacie menu. Otvoríme si stránku. Na tomto mieste vytvoríme menu, ktoré sa bude vysúvať. Prihlasíme sa do administrácie. Klikneme na menu, potom na správca menu a následne na main menu. Ako vidíme, máme vytvorené menu s názvom Home. V hornej časti klikneme na rozšírenia a na správca modulov. Vyhľadáme main menu a otvoríme ho. V pravej časti umiestnenie nájdeme šablónu, ktorú používame a pod ňou možnosť navigation. Klikneme na uložiť a zavrieť. Po tomto sa na stránke zobrazí menu. Následne si vytvoríme vysúvacie menu kliknutím v administrácii na menu, správca menu a následne na main menu. Klikneme na nový. Názov a alias si zadáme menu 1. Typ položky menu vyberieme články a zoznam kategórií. Vo funkcii Vyberte kategóriu máme na výber kategórie, ktoré sú vytvorené. Nadriadenú položku zvolíme Home, keďže chceme vysúvacie menu a klikneme na Uložiť a zavrieť.